Na tabelne 12 stupňov a to jak sme byli, hore tak 9, jak to padalo na nás. No, 10. Máme tak prikory, odpal máme. Dobře. Jo, ale ja som jeden list som nenapísal. No, som vynechal. Toto by to nesedelo. Ešte 130 km ne... Skuter, no nikdy som si nemyslel, že budem mať skuter, kurva, už len variátor tomu chýba a úplne po piči. Furt som sa rehotal, vieš, keď došli, vieš, Goldwingy alebo LTčka. Aj kurva, skutre, čo tu robia. Už robíš, jak sa hrábem v kufri? Ne, ešte ne. Nebo byš na hajza, ešte bude inú hrabať. Máš aj tú vodu? No to musíš pořádne zväčšiť pak. To si dal svetenú vodu. Voda čistá. Tá flaška, vieš. Veď ako nebude tak to bude lepšie. Akože sa tvárim, že úplne náhodou som ti to tam natočil, áno. Momentka spred pitia. Na Drakovi, vieš, by si dali tam kredit. Koľko to stojí, to vycání? Máte predplatené? Áno, tam ešte nebola. Ja tu mám na tie fundy, ani o tom neviem. A teraz sú tvoje alebo moje, teraz neviem. Ale tak sme išli 60. Aj tak to ukazuje víc ten tachometr. No, však práve. Mne tiež ukazuje viac, lebo vidíte 60, ja mám furt 100. Máš ruky před objektívem. On to vidí. Teraz sme šli 400 po diaľnice cesta. Teraz pôjdeme 300 cesta. Alebo cesta skôr cesta. Vypustené ventily sú mladékou. Teraz to je prase. Teraz vyzeráš, ako keby si tlačil. Počkej, vybehne kuchár o chvíľku. Žena zadá. A tak si sa ide dole, pozri. No sa s tým nesel. To fakt je nesmerka. Nebo dole bola taká modrá šipka, ale či to... Dole tady.
Teďka si máš Teraz kokošovskú. Ja som nemal žiadnu, ona donesla tanier Tak navyše. ty si vyber, ktorú chceš, ty to máš. Tak, kto dobre. chce. Kto chce, ešte to pozriem, čo donesú. To je slepačia, čo teraz ide. Kokošia. Evo je. Kokošia. Rolice. Hvala. Dobar tek. Ďakujeme. No, hvala, hvala. Dobrou chuť. Tak ste si chytám. Ale fakt, to je fakt, ale ja ho mám tady sebou, takže můžem kurva, ať nám dones příště dalšího spojit, nám donesou kurva 2 litry horké vody. No vařit jsem nebral plynovej tentokrát. Kurva, já jsem si chtěl vzít, já jsem ho zapomněl. Mám na poličce v garáži. No ale je to teplé aspoň. A dostal od Ježiška nový vaříš. Si bol dobrý, čo? Před 5 lety jsem dostal stanuje a teďka jsem dostal nový vaříčka. Kde Ivan? No, poňa, díval jsem se tak. A buď tam dáš, no, Vieš, áno, to znamená grillované? To sú čevančice, slanina, všetko tu je. To je výborné. To červené. Ajvan. Ajvan. To nejde dobře, ale ono to fakt funguje. Dobre, Pleskavica je dobrá. aj to tam máme. Toto je pleskavica. Všetko tam máš. Treba přežiť mašku. třeba kdo tady běží, nebyl vevnitř? A zamíchal se s tím? Jaký bělý chleba mají? Tak veka. Chcel si pomoliť dokopy.